Podbeľ je posoliari. Podobá sa na slniečko, podobne ako pupovka, akorát tie podbeliky tie rastú veľmi krátko. Oni sa vychumlú spod tej zimnej periny niekedy už vo februári a tak v polovičke apríla už je naozaj problém nájsť nejaký podbeľ aj v podhorských oblastiach. Pretože ak slniečko nesvieti, on sa zbalí. Dneska je pod mrakom a je taký dosť zbalený. Ale chcela som vám natočiť video, takže našla som. Rastie hlavne na rumoviskách a vedľa ciest, čo nie je dobré zbierať práve niekde pri ceste, takže treba nájsť nejakú napríklad opustenú záhradu, v ktorej sa momentálne nachádzam a našla som tu aj podbeľ. Takto rastie vo svojom prirodzenom prostredí. A podbeľ je vynikajúci na prieduškové záležitosti. Na problémy s dýchacími cestami napríklad. Treba ho trhať, keď je ešte trošičku menší ako tento, ktorý vám ukazujem. Kedy sú tie listočky také veľké, také zabalené. Napríklad tento. A treba ho trhať za slnečného počasia. Asi keď má veľkosť nejaké 2, 3, 4 cm max. Tie vyrastené, vysoké podbelíky už nie sú celkom vhodné, keď už sú takéto veľké. A trhá sa len hlavička, suší sa na sitách a dobre usušená bylinka je takejto rovnako krásnej žltej farby. Keď sa suší v tmavej, dobre vetranej, relatívne teplej miestnosti, vzdušnej, tak to je úplne najlepšie, čo môžete urobiť. Potom, dá sa použiť do zmesí, ale pridávam veľmi málo do takých zmesí, ktoré používam na podporu imunity a na také bežné pitie. Skôr podbeľ používam, pokiaľ sú nejaké problémy s dýchacími cestami, pľúca, priedušky a tak ďalej. Vtedy záhrsť podbeľa zaliať 2–3 decilitrami horúcej vody, nechať 3 až 5 minút pod pokrievkou a potom scediť a piť. Po dúškoch taký teplý veľmi dobre pomôže na akýkoľvek problém s dýchacími cestami. Ak ste niekde spod hôr, v polovičke apríla ešte nájdete podbelíky. Ak nie, tak budete si pamätať, že treba vybehnúť už niekedy koncom marca na podbeľ. Prajem vám krásny deň.